a ešte aj to, čo som hovorila na začiatku, že Boh vás tak veľmi miluje, že dal svojho jednorodeného syna, Pána Ježiša, aby ten, kto v Neho uverí, mohol mať večný život. A teda táto skvelá správa je aj pre vás, takže ak príjmete Pána Ježiša do srdca a budete to myslieť úprimne, on vám odpustí všetky tie proste zlé veci, tie hriechy, ktoré ste robili. A chceli by ste ho pozvať dneska do svojho srdca, do vášho života? Chcete? Tak jo, tak môžeme, keď sa budete modliť túto modlitbu, môžete opakovať po mne a keď budete ju úprimne myslieť, tak Boh vám vidí do srdca a môžete sa raz s ním stretnúť v nebi a ja vás tam veľmi rada budem vidieť. Pane Ježiši, príď do mého srdce, odpusť mi mé hříchy a buď pánem mého života. Ďakujem ti za odpuštení hříchu a viečný život. Amen. Tak toto bola modlitba, rozhovor s Bohom a ja vám gratulujem, ak ste to mysleli úprimne, Boh vám vidí do srdca a začali ste ten vzťah s ním a teraz je skvelé budovať si ten vzťah v modlitbe, to je rozhovor s Bohom, môžete sa s ním rozprávať kdekoľvek, kedykoľvek, lebo on je všade prítomný, nachádza sa aj tu s nami a nás počul a takisto čítaním Božieho slova, Biblie a môžeme si kľudne aj vymeniť kontakt, ak budete chcieť a kedykoľvek vás bude niečo trápiť, môžete zavolať na Boha, či už zdravotne alebo v rodine, on vás bude počuť a mne extrémne veľakrát pomohol, uzdravil ma a pomohol mi z rôznych problémov, takže viem, že pomôže aj vám.